Ahojte, dnes si s nami zacvičíte Zora Lates. S mojim babincom, s mojimi fitpoviťačkami sme na krásnom fitpovite na Lago di Garda. Vždy to prostredie, to je úplne vysnívané na cvičenie. Takže verím, že aj to užijete kvôli tomu prostrediu. Poďte s nami, ideme základ, rozcvičenie, ale čo je najzákladnejšie, správne dýchanie. Naučíme sa správne hlboké bránicové dýchanie. Základné postavenie. Chodidlá sú rovno bežné na šírku pánvy. Kolienka sú mierne pokrčené, pánva je podsadená, ukážem vám to z boku. Zatiahnuté sedacie svalstvo. Brúško tlačíš dozadu, do chrbtice. Ramena ťahaj dozadu, dolu, pocitovo. Zatiahni imaginárnu guličku medzi lopatkami. A zastredová vyťa niekto ťahá hore. Vždy hovorím, že všetky fitpoviťačky sú krásne, vysoké a štíhle. Predstavte si, že medzi hrudným košom a pánvou máte loptičku alebo balónik. A my ideme nadýchať vzduch do toho balónika. Nádych nosom a výdych ústami. A ten balónik vyfúkneš. Tu dýchaj aj do hrotov plúc. Nádych nosom a výdych ústami. Poď, skúšaj to so mňou. Nádych nosom do hrotov plúc. Balónik imaginárny a vydýchni. Stlač ten balónik aktívne. Ukážem vám to z boku. Nádych nosom a výdych ústami. Zatlač ten balónik, vidíš? Ešte jeden nádych nosom. Výdych ústami, vyťahni páže hore. Potiahni sa do hora. A ramena sú vzadu dolu. Mierne pokrčené kolená, zaťahnutý zadoček a úklon všetci vpravo. Nerotuj sa mi, ukláňaj sa. Krásne cítiš, ako sa ti strečuje strana trupu. Vráť sa späť. Lopatky, ramena vzadu, dolu, nádych. Výdych ústami, druhá strana. Ty dýcháš, ja rozprávam. Poď, nádych nosom, vráti sa späť. Veľké krúžky, ramena dozadu. Pripravíme si teličko na cvičenie. Veľké krúžky dopredu. Chyť si pravú ruku. Vyťahni ju dopredu. Bradu daj na hruď. Vyťahni hore práve rameno. Cítiš, ako ťa ťahá od lopatky. Až teraz sa vytočíme. Potiahni sa dopredu. Bradu daj na hruď. A ťahaj dopredu, ťahaj. Výborne, vráť sa späť a vymeníme. Lavá ruka dopredu, brada na hruď. Najprv zostaň predu. Daj hore ľavé rameno. A teraz sa vyrotuj a ťahaj dopredu. Cítiš, ako sa ti krásne strečuje ľavá strana chrbta. Vráť sa späť. Chytíme si páže. Spojte si nielen prsty, ale dlani. Vystrelajte. Kolená sú pokrčené, zatiahnutý zadok. Lopatky vzadu dolu. Ťaháš krásne páže hore, nepredkloň sa. Stále sa nepredkláňaš. Až keď máš najvyššie páže, kde dokážeš, zaťahni ramena dozadu. Pokrč kolená. Trup ide rovno, bežne zo zemou. Srdiečko dostane vyššie. Stále sa pozeráš dopredu, ťaháš páže. A keď máš páže najvyššie, ako dokážeš, vystri kolená. Vystri zadoček dozadu. Krásne sa ti strečujú dozadu. Nohy, stehna. Ťahaj páže a poď do najhlbšieho predklonu. Ťaháš páže dopredu, cítiš, ako sa ti strečujú ramená. Výborne, pokrč kolena, daj si dlane nad kolena. Ja vám to ukazujem z boku techniku a dievčata spredu, hej. Lakti smeruj von. Nadýchni sa tak, že sa pozrieš do hora, ťaháš hlavu a kostrč od seba a výdychom. Vytlač brúško hore do chrbtice a strečujeme chrbát. Ešte jeden nádych hlboký a výdych ústami. Zopakujeme ešte jedenkrát nádych. A výdych, výborne. Široký stoj, rozkroč mi, pokrč kolena, daj si dlane nad kolena, vyťahni sa pravo, ľavou dlaňou, zatlač dozadu stehno, vystri lakeť a rotuješ sa doprava. Rotuješ a tlačíš to stehno dozadu, cítiš, ako sa ti strečuje chrbát. Výborne, vymeníme druhú stranu. Pravou dlaňou cez vystretý lakeť tlačíš. Výborne, pod dolu ako sumo, dotkni sa dlaňami zeme. Vyrotuj špičky k sebe, päti daj von a vystri kolená, vystri zadoček. Cítiš, ako ťa krásne ťahá všetko dozadu. Rovný chrbát, nebuďte hrbatý, rovný chrbát. Chyť sa pravou rukou za nohu, za petu, ľavou sa chyť za špičku a rotuješ sa, rotuješ, rovné kolena zostávajú. Výborne, vymeníme stranu. Rovné kolienka, super.
a daj si pekne chodila naše pán, vyberujeme sa hore. Pokružíme ramena, sme rozcvičení, ideme dolu na zem, začíname vľahu na brúšku. Prvá časť, ideme posilňovať hlavne chrbtové svalstvo, ale samozrejme, že vďaka gumeným expanderom, ktoré vy môžete použiť, aj nemusíte, posilníme aj páž ramena, zádoček a stehna. Ak máte gumené expandery, tak ten expander, ktorý si dáte okolo chodidiel, si dajte do osmičky, aby vám tá guma nepadala z chodidiel. Môžete si ho dať aj dvakrát, keď chcete makať. A druhý expander budeme držať v rukách. Povieme si základnú techniku. Poď, láhni si pekne na brúško, opri si čelo o podložku, daj si dlane pod čelo, uvoľni si chodidla a ideme spraviť nádych, výdych do balónika. Takže poď hlboký nádych nosom do balónika, výdych ústami a keď vydýchneš, budeš cítiť, že sa ti brúško dvihlo na 1,2 cm. Pozor, nepracuj s pánvom, neprehýňaj sa, ale maj stále pánvu stabilnú. Takže hlboký nádych nosom, výdych, vyťahneš brucho hore. Ešte raz hlboký nádych nosom a výdych. Výborne. Vy čo máte gumené expandery, zoberte si do rúk. Technika. Znamotáš si okolo zápestia. Pozor, ak chcete makať, tak si musíte dať ten expander tak, že keď natiahnete ruky, dokážete ich rozťahnuť len na šírku ramien. Takže poďte so mnou, už sme pripravení, ideme na samotné cvičenie. Vy pripáže, opri si čelo. Počúvaj, čo hovorím techniku. Spoj špičky pety, dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok. Nádych, výdych, vyťahni hore len vršok. Nad hlavou natiahni gumený expander, ak už hlboký nádych nos. A výdych. Nádych. A tlačíš nohy do seba. Nádych, brúško priťahneš hore výdychom. Nádych, tlačíš gumu nad hlavou od seba. Nádych, ešte 4, lopatky sú vzadu dolu. Nádych. 3, nádych, 2, nádych, 1 a polož. Daj si vždy hlavičku na bok a flexuj chodidlá, aby sme si uvoľnili achilovky. Zopakujem ešte raz. Spoj špičky pety, zatlač nohy do seba, poď sa k pánu, stiahni zadok. Nádych, výdych, vyťahni vršok tela hore, natiahni gumu nad hlavou, lopatky za rudol, ajdeš nádych a výdych. Nádych, 2, tlačíš nohy do seba, prepnuté máš kolená, najmenší zadoček na svete, páže hore, nad ušami, chceš makať, tak ťahaš gumu od seba, nádych posledný a výdych, výborne, oddychni si, flexuj chodidlá. To je prvá poloha, keď sú nohy na zem, druhá poloha, keď nám budú pracovať vonkajšie stehná a hlavne sedacie svalstvo, budú nohy tesne nad zemou, takže pod so mňou. Spoj špičky pety, poď sa k pánu, stiahni zadok, vyťahni hore vršok, to sme už robili. Nohy daj tesne nad zem a rozťahni na šírku žinenky. A ideš nádych nos a výdych. Tlačíš obidve gumy od seba. Priťahuješ brúško výdychom. Dopnuté lakte kolena. Ramená vzadu dolu, nehrb sa. Nádych, 2, výdych, ešte jeden nádych a výdych, polož. A opäť strečuješ chodidlá, hlavička na boku. Ideme zopakovať ešte raz. Začínaš spoj špičky pety, poď sa k pánu, stiahni zadok, vyťahni hore vršok. Nohy tesne nad zem, rozťahni gumu, ideš nádych, nos. Dýchaj to brúško hore, nádych. A ťahaj od seba tie gumy, poď. Čím viac tlačíš do gumeného expanderu, tým viac makáš, krásne cítiš lítka, zadok, ramena, výdych, nádych a posledný výdych. Výborne, ideme ďalej, strečuj, oddychuj. Nohy zostávajú na zemi, idú pracovať len páže, takže spoj špičky pety, poď sa k pánu, stiahni zadok. Vyťahni hore páže nad hlavu, nadýchni sa a výdychom zatlač do gumy. Nádych, výdych. Poď a nezabudni, brúško tlačí dohora, nohy sú spolu na zemi, nohy mi nedvíhaj, ešte 4, vydrž to, štipuťa ramena, ešte 3, ešte 2, nepusti tú gumu k sebe a povol. A opäť strečuješ, pokrci lakte, uvoľni, ideme to ešte jedenkrát,
Po špičky pety dopni kolená pod sedpánu, vyťahni vršok, natiahni gumený expander, lopatky zadu dolu, nádych a poď. Zatlač do hlu. Pozri sa, aký malý pohyb robíme to v gumol, hej. Ty ju máš stále napnutú. Nesprav, pozri toto, že ju uvoľníš. Nekrčmi látke, ste sú stále rovné. Nádych, jeden a výdych, polož. Flexuj chodidlá. Teraz zapojíme aj dolné končatiny. Poď, základná technika, spoj špičky, päti, dopni kolena, poď sa k pánu, vyťahni hore vršok, natiahni gumu, nohy tesne nad zem, natiahni gumu nohami, nadýchni sa a zatlač do gumených expanderov, nádych a výdych, prepnuté kolena, prepnuté lakte, lopatky sú vzadu, dolu, ty výdychom krásne pricúcáš brúško, nádych, tri, výdych, nádych, výdych a posledným držkom nádych a polož. A pokrč lakte, flexuj chodidlá, strečuješ. Ideme, ešte raz to isté. Spoj špičky, päti, poď sa dopni, vyťahni vršok hore, nohy tesne nad zem, natiahneš najviac gumu, ak dokážeš a ideš. Zatlač do obidvoch expanderov. A výdychom pricúcaj brúško. A prepnuté lakte kolená. A najmenší zadoček. A cítiš lítka, stehna, aj ramena ťa pália. Ešte dva výdych, nádych, jeden výdych a polož. Výborne, výborne, makáme všetci. Spoj špičky, päti, zatlač nohy do seba. Ideme nový prvok, poď do kolena, vyťahni ruky hore nad hlavu, nadýchni sa. A výdychom pravú ruku potiahni do hora, nádych, výdych hlavu. A nepokrč mi lakte a pekne drží tá dolná ruka, ťahá gumičku tiež do kontry. Ešte 4, výdych, nádych, 3, brúško pritlačaš, nohy sú spolu dopnuté a 1, výborne, pokrč, strečuj. Strašne už si tým ramena, aj vy, babi? Áno. No, makáme, nebojte sa, ideme ešte raz to isté. Poď špičky, päti, dopni kolena, poď sa k pánu, vyťahni len vršok, natiahni ruky, poď nad hlavou, nadýchni sa a výdych pravá. A nezabudni. A nožústa. A naširoko máš gumu v rukách. A štyri nohy tlačíš do seba, prepnuté kolena, malý zadok a polož. Výborne. Á, boli. Flexuj chodidlá. Druhá zapojenie fáza, dolný končatín, poď, poď špičky päti. Poď sa k pánu, stiahni zadok, vyťahni hore vršok, nohy tesne nad zem, natiahni a ideš kontra. Pravá ruka, ľavá noha, výdych a vymeň, výdych. Krásne cítiš, ako sa ti zapája celý chrbát. Zadok cítiš, zadné stehno, lítko pracuje, páže cítiš. 2 a 1. Výborne. Flexuj chodidla, nezabudni na to, lebo budeš mať krče v lítkach aj v achilovkách. Ideme to ešte raz. Spoj špičky, päti, zatlač nohy, vyťahni vršok, nohy tesne nad zem, rozťahni gumené expander, jedíš kontra, pravá ruka, ľavá noha, výdych. A vymeň. Neťahaj mi do výšky nohy, keď potiahneš nohy do výšky, to ťa prehne v krížoch, výdych. Pánu má stále podsadenú, zadoček stiahnutý. 3, poď, nekrč lakte kolena, 2 a 1, výborne, oddychni si. Pôjdeme posledné cvičenie, krásne zapojíme chrbát, aj rameny pletenie, spoj špičky, päti, poď sa k pánu, stiahni zadok, vyťahni páže hore nad hlavu, nadýchni sa a pokrčmo natiahni gumu hore nad hlavou, nádych a výdych, poď, nohy sú na zemi. A výdych bolí, poď po ťažké. Ešte 4 a čím viac rozťahneš tú gumu, tým viac mákaš. 3, krásne, ľahšie, ťaháš tým naviac za seba a k sebe ich dá za krtom. 2, krásne ti pracuje horná časť krta. A 1, výborne. Ha, oddychni si, cítite to? Wow. Renka povedala wow. Ešte raz to isté pôjdeme z špičky päti. Dopni kolena, poď sa k pánu, vyťahni len vršok tela, natiahni tú gumu, nadýchni sa a ťahaj ju nad hlavu a lakte čím najďalej za seba. A výdych, brúško pricúcaj,
Nezabudni mi, nedvíhaj nohy zo zeme. Poď, ty dýchaš, ja kecam. A hore brucho vytlač výdychom. Nádych ešte 4, bojuj. Nádych ešte 3. Nádych 2. Nádych 1. A polož, oddychuj. Á, celý chrbát cítim. Dúfam, že aj vy doma makáte a cítite. Super. Teraz zapojeme dolné končatiny, ten istý pohyb. Páže, nohy pôjdu od seba. Poštičky, peti, zatlač nohy do seba. Vyťahni hore vršok, natiahni gumu. Nohy tesne nad zem, rozťahni. A ideš. Potiahni gumu za seba a zatlač nohami do gumy. Výdych. Poď sa na pánva. Nádych. Výdych. Celej sily. Nádych ešte 4. Bojuj. Lakte ťahaj čím najviac za seba. 3 a gumu čím najširšiu. Ešte 2 a 1. Výborne. Aj nohy ti pracujú. Nepúšťaš gumu k sebe ani na sekundu. Pôjdeme to posledný krát. Posledný krát a končíme s touto časťou cyklu na chrbtové svalstvo. Poď špičky, peti, zatlač. Vyťahni hore páže. Nohy tesne nad zem, natiahni gumu, ideš. Výdych, nohy od seba tlačíš. A páže ti ťahajú gumen expander za chrbát. Výdych a roztrhaj tú gumu nohami, nech robí tá rička. Výdych. Ešte 4, lakte sú hore. A čím najviac za seba ich potiahneš. Ešte 2. A ešte 1. Výborne, polož gumen expander. Poď hore pekne. Uvoľni si nohy. Vydýchame sa. A posledné cvičenie, pôjde plach na predlakti. Poď v tejto časti, opri si lakte pod ramena. Chodidla daj na šírku pánvy. A poďme všetci hore. Hop, dopni kolená, poď sa k pánvu, brúško pritlač hore. Vyťahni sa v ramenách. Pocitovo ťaháš lakte dolu k špičkám, hej? Tým pádom sa ti zapoje brucho a poď. Výdych hore do chrbtice. Poď, 7, vydržíte s nami, poď. 6, tlač to brucho hore výdychom. Poď sa na pánva, netrčíte zadoček. Ešte 4, ešte 3, bojuj. Ešte 2 a výborne. Oddychnite si, ideme do ďalšej časti. Podpor na vystretých pažiach. Prechádzame do ďalšej časti. Podpor na vystretých pažiach. Ideme posilňovať hlboké svaly k trupu. Nadýchli ste sa, napili ste sa, poďme na to. Gumička je stále na nohách do osmičky. Kto chce posilňovať, má expander. Kto nechce, môže bez gumičky, je to ľahšie. Takže poďte so mnou, ja vás navediem do techniky. Dajte si dlane tak, že ich máte pod ramenami. Prsty smerujú dopredu. Opri sa o chodidla. Chodidla sú na šírku pánvy, aby ti nepadla guma. A teraz pozri, čo spravím. Dopni kolena. Chod sa k pánvu, stiahni zadoček, to ťa vystrie. Nebuďte zvýsení, nebuďte prehnutí. Vytiahni sa v ramenách. Lopatky vzadu dolu. Hlava je v predĺžení trupu celého. Čiže hlboký nádych nos. A ide pravá noha. Natiahni gumičku cez špičku. Nemaj pokrčené koleno. A výmeň. Hlava, nádych. A výmeň. To je ono. Nádych, pravá, výdych. Dávaj pozor, aby sa ti nerotovala pánva. Výdych. Každým výdychom, čo robí brúško, vytlač ho do chrbtice. Nádych ešte 3 a natiahni tú gumu. Nekrč pri tom koleno, zatiahnutý zadok máš. Nádych 1, hovo. A vždy splatnite na kolena a uvoľnite zápestie. Ak by vás bolelo zápestie, ukážem vám, môžete byť na pestičkách, alebo ak máte doma oporu, môžete ju využiť. Takže poďte ďalej, teraz vám ukážem, dajte si páže na pestičky, ak chcete, kto nechce, nemusí. Opäť poď hore do podporu, hop. Poď sa k pánu, stiahni zádok, pravá noha pôjde čím najďalej tesne nad zemou. Unoženie, nádych a ideš pravá nad zem, výdych. Nádych a ľava, natiahni gumu, cítiš do kontry, ako ti musí pracovať celý trup. Výdychom nezabudni, vytiahnuť brúško hore. Lakte sú rovné, nekrčí, poď ešte 4. Zadoček ti netrčí do hora, 3. Kolená sú krásne vystreté, špičky pretnuté, aby ti rýchlo pracovalo. A posledný krát výdych. Výborne oddychujeme. Ste super, zvládame. Teraz pôjdeme po krčmo, otvorená noha do strany, hej? Takže poď. Dlane pod ramena,
poď hore, dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, vyťahni sa nádychom, až k lakťu, výdych, vyťahni a polož nádych a ľavá strana. Pozor, nerotuj sa mi, nerob toto s rukou, hej. Nádych, výdych, ťaháš. A zatiahni šikme brušené svalstvo. A otvor to koleno čím najviac. Ešte dva, výdych a posledný, výdych, výborne. Krásne sme cítili, ako sa nám šikme brušné svalstvo zapojilo. Teraz pôjdeme po krčmo do kontry, hej. Čiže opäť zatiahneš brúško. Takže poď, opri si páže. Dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, vysoký štíhly sme, nadýchni sa a ide práve koleno k ľavému lakťu. Výdych. A vymeň. A výdych. A poď. Poď a skús sa dotknúť, to je ťažké. Poď ešte 4, nekrč mi lakte pri tom. Ešte 3. Ešte 2 dáme. A posledný výdych. No. Ťažké, uvoľni zápestie. Krúžiš. Teraz si to všetko zopakujeme. 8 na pravú nohu, 8 na ľavú. To už bude náročné, hlavne na paže. Ak nevydržíš, kľudne si oddychni a znova sa pridaj. Dôležité je technicky cvičiť. Nie veľa opakovaní, len toľko, koľko zvládneš. Takže poďte dlane pod ramena. Dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, lopatky zadu dolu. Natiahni pravou nohou gumu a pozvem hore zatlač. Hore. Ty ťaháš tú gumu, hej. Nekývaj mi hore dolu s ňou. Neuvoľni. 3, 2 a vymeň. A výdych. Tlačíš do gumy, je to len imaginárny pohyb, imaginárny. 4, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2 a uvoľni. Výborne. Poďme, dáme to. My sa tu potíme na tom slnku. Nezabudnite sa napiť vody vždy, keď potrebujete. Ideme teraz unožovať tú nohu, dáme ju čím najviac, desne nad zemou doprava a budeme tlačiť do gumy. Poď do podporu, hop. Vystretí do pluky, pravú nohu daj čím najďalej a ideš. Zatlač do nej. Stláčaj brucho výdychom. Pozor, nerotuj mi pánu. Vystreté lakte. 3. Koleno dopni aj špičku. A vymej, ľavá. 8. Ťaháš. Dýchaš. Rytkaj dolu. 4. 3. 2. Makačka. A to chceme, nie? Všetci. Ideme po krčmo, otvorené koleno do strany. Ťažké. Kto chce, si položí nohu. Kto nie, zatiahne nohu dozadu, hej, to je trošku ťažšie. Takže poď, Renátka nám bude ukazovať to ľahšie, ona si bude ukladať nohu, poď hore do podporu, nadýchni sa, ide pravá noha. Výdych, ja potiahnem, Renátka položí. Výdych a poď, zatiahni a dotkni sa kolenom lakťa. Ešte 4, poď, poď, makáš 3, ešte 2, a jeden, výborne, a vyme nohy, ideš hneď. A pritiahni a natiahni gumu. Výdych, dopnuté koleno aj vzadu, poď. Poď, poď, vydržíš to. Vidíte, ak makám, až mi gumička praská. 4, 3, dokončím, dokončím aj bez gumy. A jeden, výborne. Poprosím, aby mi kolegyne donesli gumičku. Ďakujem. Asistentka Skajka, veľmi pekne ďakujem. Dám si gumičku do osmičky a dokončíme posledný cvik. Dobre. Šupy, lupy, ideme na to. Takže poď, podpor na vystretých pažiach. Dopni kolena a pravá noha do kontry k ľavému lakťu a poď. Výdych a do kontry natiahni. Výdych. Kto nechce, položiť si nohu. Renka, ukáž položenou nohou. To je ono. Výdych. Ešte 4, vystri nohu, 3, ešte 2 a 1 a vydrž ľavu. Potiahni do kontru a natiahni gumu. Výdych, výdych. Ešte 4, dopni koleno vzadu. 3, 2, výborne. A poď ľahni si na brúško. Pokrč páže a vydýchame sa. Máme to. Ideme do ďalšej časti, tretej. Ideme na vonkajšie stehná.
pás. Máte sa na čo tešiť? Krátka prestavočka, napiť sa, utreť sa a let's go do toho. Ideme na to. Vonkajšie stehná pás, ako som vám slúbila. Gumička stále, kto chce, zostáva na nohách. Poďte s nami. Ľahnite si na ľavú stranu. Do lúpažu vystri. Pozor, nemajú šikmo, lebo keď si dáš šikmo a na ňu si položíš hlavu, tak sa ti zohne krk. Takže majú krásne rovno v predĺžení tela. Opri si hlavu na ňu, nekržne ju, nerotuj. Horná ruka ide pred telo, prsty smerujú k brade. Nohy si daj, keď sa pozrieš dolu, mierne pred telo. A ideme na samotné cvičenie. Nezabudni, základy správne, dýchanie, hlboké bránicové. Špičky prety prepni, zatlaž do seba, prepni kolena, pozri, ak sa mi napli, napni kvadricep, podsaď pánu, stiahnu zadok, brucho zatlaž dozadu, lopatky, ramena vzadu, dolu sme rovné, nadýchni sa, výdychom pritiahni dohora pravé rameno, a teraz pozor, nechcem, aby ste sa opierali o tú ruku, tak ju dajte čím najďalej, ty by si to mala dokázať aj bez toho, že ju máš opretú na zemi, to už je veľmi ťažké, to od vás nechcem dneska ešte. Hornú ruku si daj dolu a ťaháš ju k špičkám. A poď nádych. A výdych, ťaháš rameno, nerotuj mi hlavu, nekrč krk. Nádych a výdychom zatlač brúško dozadu. Cítiš, ako sa ti krásne nádych. Všetky svaly zapoja na páse, hej. Nádych a pritiahni a krásne či najvyššia. Neopieraj sa o ruku. 3, výdych, zatlač brúško a krásne podrž ten bod hore. 2, výdych, môžete až tuto štípať, dokonca dostávať krč. 1, výdych, zostaň hore, polož si prsty, dlaň horné ruky pred seba, daj si nohy rovno pod seba, vyťahni čím najvyššie a ťaháš. Vytlač hore, prepnuté nohy, nedávaj ich dolu, hore ťaháš, cítiš, ako ti túto pracujú všetky svaly. Nepadá ti riťka dozadu. 3, 2, nechaj hore nohy, hornú ruku nad telo, dvihni spodnú a držíš. Stabilizátory, výborne, polož. Zohni spodnú nohu. Snaž sa ju mať v pravom uhle, hej, stehno strupom, aj členok pod kolenom. Zatlač gumičku tak, že ju máš rovno pod sebou, členok hornej nohy. Pritiahni sa hore, neopieraj sa o ruku, daj si dlan či najďalej, natiahni gumu a ideš. Zatlač do gumy. Cítiš, ako ti krásne pracuje vonkajšie stehno, lítko, lebo máš špičku prepnutú. Nepritiahni si tú dolnú nohu, poď. 4, ťahaj. Pás cítiš zadok, 2, presne v tomto bode, všetky svaly a malé kružky, výdych, nádych, stlač výdychom brucho, výdych, ťahaj rameno hore, maj rovnú hlavu, neopieraj sa o spodnú ruku, 3, 2, natiahni gumu, dopni koleno a malých 8, ťaháš, nehmitáš tom gumom, len ju stále naťahuješ, 4, 3, strašne štípe, 1 a povol, Cítili ste, babi? Áno. Ideme na kobru, takzvaná kobra. Dolná noha zostáva pokrčená. Hornú vystri, pretoč sa ako keby na brúško, opri sa obidve predlaktia. Vytiahni sa dohora, chceš byť najvyššia kobra, trošku sa ti dvihne ten lakeť, čo máš bližší k nám, čiže tvoj pravý. Vytiahni sa za stred hlavy, ťaha, stiahni lopatky, podsaď pánu, stiahni zadok, dopni koleno, šikmo dozadu, natiahni gumu a ideš. Výdych, zatlač do gumy. Výdych, cítiš krásne spodný chrbát a zádoček, jak pracuje. Pozor, pokrčené koleno, nemaj ho pokrčené. Dopnuté, 4, 3, 2, zatlač a malé krúžky, 8. Cítiš, jak ťa štípe zádoček na pravej strane, nezabudni. Správne dýchanie, vyťahnutá si, rovný krk. 1 a ideme malých zatlačení, 8, 7, zadok náš štípe, 4, 3, 2, 1, a teraz si prestrečujeme svaly, ľahni si na bok, chyť si spodnou rukou horné kolienko a do kontry sa prestrečuj, výborne, a ideme na druhú stranu, poďte hop, zober si uteráčik na druhú stranu, opri sa, poď, ty si na pravej strane, nezabudni, spodná ruka je vystretá, nemajú šikmo, opri si hlavu, oni horné pred telom, keď sa pozrieš dolu, špičky sú smerom dopredu obidve, aby sme mohli podsadiť pánu. Zatlač špičky pety do seba, prepni kolena, podsaď pánu, stiahni zadoček, lopatky vzadu dolu, nádych, výdychom sa vytiahni hore, dolnú ruku daj čím najďalej, musíš ju mať takto čím najďalej, nepoužívať ju,
a hornú priťahni členkom a ideš nádych, výdych, nádych a zaťahni brúško. Nádych, nerotuj mi hlavu, tá je stále rovná, hej. Máš rovnaký uhol, výdych, nádych ešte 4, nádych, poď, zatlač, priťahni rameno, nádych, 2, nádych, zostaň hore, polož si ruku, idú nohy pod telo a vyťahni čím najvyššie a poď do hra. Ťaháš, priťahuješ, prepnuté kolena, nemaj ich pokrčené, nepadá ti zadoček, 3, 2, nechaj nožky hore, horná ruka na telo, dvihni spodnú, nesmieš padnúť, to znamená, že si sa o tú spodnú ruku neopieral a polož výborne a zohni spodnú nohu do pravého uhla. Hornú potiahni tak dozadu, že máš členok rovno pod bederným chlbom. Priťahni sa hore, daj si dolnú ruku čím najďalej, neopieraš sa o ňu. Natiahni gumu a ideš. Zatlač do gumy. Prepnuté koleno, stiahnutý zadok, brúško zatlač. Dozadu. 4 výdych. Rovná hlavička, ťaháš rameno čím najvyššie. Poď a malé krúžky, výdych. A ty robíš krúžok tu v klbe. Zadoček má stiahnutý, poď ešte 4. Poď, cítiš vonkajšie stehno a zadok ako pracujú, aj pás. Natiahni gumičku a ideš malých 8, hore, vytlač gumu, hore. Pozri, aký malý pohyb, lebo je stále napnutá guma. 4, 3, 2, podrž a povol, výborne. Ideme na kobru, poď. Poprčená spodná noha, pravý uhol, znamená stehno a členok. Opri sa o predlakte a vyťahuješ sa, si najvyššia kobra. Lopatky vzadu dolu, šikmo dozadu daj nohu, poď sa k pánu, stiahni zadok, dopni koleno a ideš. Zatiahni tú gumu hore a každým výdychom ti pracuje brúško. 4, stlač ho. 3, rovná hlava, predĺžení hrudnej chrbtice a krúžok. 8, dopnuté koleno, nekrč mi ho. Stiahni zadoček do seba, stiahni, pracuje si krásne glúteus, poď 4. 3, vyťahuješ tú kobru, 2, dopni koleno, zatiahni gumu čím najviac dozadu a malý 8, ty dýcháš a stlačáš brucho, 4, 3, 2, podrž, OK, povol, výborne, štipanica na zadku, hej, chyci horné kolienko a prestrečí do kontry. Super. Ideme do poslednej časti, brúšne svalstvo a to je super makačka. Ideme do poslednej časti, ako ste si všimli, ak máte doma malý overbol, môžete ho tiež využiť, ale ak nemáte, Renátka bude cvičiť bez neho, takže podľa Renátky sa prispôsobíte. Je to výborné, aby ste boli precízni v technike, takže potrebujeme rozviazanú gumu, ktorou sme cvičili zviazanú, máme stále na nohách a overbol. Ten overbol, ak máš, daj si ho tak, že zo spodu gumy si ho vlož do klemby, hej? Tak ukážem vám. Poďte si pekne laškať, ideme na brúšne svalstvo. Gumičku si zober a opäť si ju daj okolo zápestia, ale len tak, že na šírku ramien dokážeš rozťahnuť gumu, vtedy makáme. Polož si ruky na pánvu, pekne na boky a ideme. Flexuj chodidla. Čiže spravíš flex, teraz sa ti krásne predkolenie zapojilo aj všetky väzy a šlachy okolo kolien. Zatlač do lopty, ako by si chcela rozpúčiť do neba, loptu robí podľa Renátky. Dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, nádych, výdych. Vyťahni páže hore, natiahni gumičku a ideš len. Rozpúč loptu, natiahni gumu, rozpúč loptu, základ, výdych dolu. Brúško do chrbtice, poď. 4, lopatky sú hore nad zemou. 3, dokážeš to až tak. 2, stále pokračuješ, len vytoč ruky šikmo a pokračuješ. Rozťahni gumený expander, rozpúš loptu. Výdych. Výdych, poď, máš flexované chodidla stále. Krásne ti pracuje predkolenie, zadoček stiahnutý. 3, 2 a vymeň druhá strana, poď. Výdych, stále si tak vysoko, že lopatky máš úplne nad zemou. Rozpúčiš loptu, špičky ťaháš k sebe. 4, roztrhaj tú gumu. 3, 2, pritiahni sa dohora a polož, výborne. Teraz spravíš špičky, prepneš krásne, tým pádom cítiš sa tu zapoja. Lítka.
Nádych, výdych, poď s nami techniku. Zatlač do lopky, alebo kto nemá loptu, nohy do seba. Dopni kolená, poď sa k pánu, stiahni zadok. Vyťahni vršok tela, lopatky vzadu dolu. Nohy vyťahni dohora, stiahni zadoček a ideš. Rozpúč loptu, roztrhaj gumu. Výdych, poď. Dopnuté lakte. Tlačíš do lopty a chceš tú gumu roztrhať. Ruky máš tesne nad stehnami. Dva, nezabudni vydychovať dolu brúško, jeden. A oddychni si, výborne. Ideme ďalej, poď. Nádych, výdych. Zatlač do lopty, dopni kolena, poď sať pánu, stiahni zadok, vyťahni vršok, natiahni gumu nad stehnami. Zatlač do lopty, stiahni ričku, vyťahni nohy. Ideš kravlové páže a ideš tlačiť loptu, výdych. Ale no rozpúč loptu, nerotuješ ju. Koordinácia dvoch pohybov a pritom posilňuješ brucho, aj páže a vnútorné stehna, aj šlachy a väzy okolo kolien a jedna, výborne. Ideme ďalej, budú statické páže, ideme rotovať loptičku, kto nemá loptičku, ide podľa renky. Takže zatlač lopty, dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, nádych, výdych, vyťahni vršok, lopatky vzadu dolu, zatiahni zadoček, vyťahni nohy, natiahni gumu nad stehnami a len rotuješ loptičku. A výdych, poď, ťažký cvik, stláčaš brucho výdychom, tlačíš do gumy čím najviac, ešte 4, vydrž, 3, 2 a 1, výborne. Teraz len dvihni nohy, otvor a pusti loptičku preč, loptička nám odišla. Ideme to, čo robila Renka, bez loptičky, takže pod spoj špičky pety, zatlač nohy do seba. Nádych, výdych, vyťahni vršok, lopatky vzadu dolu, vyťahni spodok, roztiahni aj ruky, aj nohy, ale nohy idú od seba. Výdych, výdych, tlačíš nohy, tlačíš vonkajšie stehna, cítiš a brušné svalstvo smerom dolu, poď, 4, tlačíš gubené expander v pažiach tak, že cítiš aj ramena, 2 a polož, oddychni si. Výborne, teraz pôjdu zase pracovať iba dolné končatiny. Pôjdeme do kontry, nožnice, páže sú statické, spoj špičky pety, zatlač nohy do seba, dopni kolena, poď sa k pánu, stiahni zadok, vyťahni hore vršok, natiahni gumu, zatiahni zadoček, vyťahni spodok, roztiahni nohy, ale nohy, 8, krásne si statická, brúško dolu výdychom, čím máš širšie gumy, tým viac makáš, 4, nemusíš robiť do výšky, pozri, ja tú gumu nepovolím, nejdem do výšky, 2, a jeden, výborne. Už sa blížime do konca, vydržte posledné dva cviky, posledné dva. Spoj špičky pety, zatlač nohy do seba, nádych, výdych, vyťahni vršok, lopatky sú vzadu, spodok, natiahni obidve gumy a ideš od seba ich ťahať, výdych. Pozri, ja nepustím tú gumu ani v rukách, ani v nohách k sebe, stále do nej tlačím, čím najširšia. Ešte 4, krásne, nedávaj mi bradu na hruď, 2, a jeden. Cítite to brúško? Perfektné. Posledný cvik, ideme do kontry páže, aj nohy. Spoj špičky pety, zatlač nohy do seba, nádych, výdych, vyťahni hore vršok, lopatky vzadu dolu, spodok, natiahni a ideš kontra, pravá ruka, ľavá noha, výdych. A pekne drží staticky. Výdych. Brúško vytlač, neprehni sa krížok. 4, kríže sú v podložke, 3, 2 a 1 a výborne, daj si dolu gumičku z nôh, poď, položi vedľa seba a ideme krátky stretching na záver. Najprv sa natiahni krásne, ťahaš špičky na noha od seba, spážiš hore, prsty ťaháš, strečuje sa ti brušné svalstvo, na chvíľu sa prehneš krížok a vyťahni sa, cítiš brúško, výborne, zohni si jednu nohu, druhú. Chyť sa pod kolenami, daj si naširoko kolena a úplne sa uvoľni, z rúk si sprav háčik, pekne natiahni chrbticu od kostrče až po temeno hlavy ťaháš, bradu zatlač dolu do hrude, vyrovnaj si esovité prehnutie aj v krížoch, aj v krčnej chrbtici a krúžia ti do jednej strany chodidla do druhej. Musíte ich prestrečovať, pretože sme použili ten gumený expander a boli sme veľa špičke a všetky tieto väzy a šlachy, to všetko máme presilené, výborne. Vystri ľavú nohu na zem, pravú si zhora chyť za predkolenie a ťahaj hore do pazušky. Nezabudni mať krásne zrovnaný chrbát, bradu tlačiť do hrude. Ľavú dlaň si daj na ľavý bok
Otvor práve koleno opatrne. Nedvihni mi ľavú polovičku zadočku a zatlač z hora dolu koleno. Výborne. Vráť späť nohu. Polož si práve chodidlo na zem. Ľavú si pritiahni z hora za predkolenie. Vystri pravú nohu na zem. Špičku pravej nohy ťaháš dolu. Polienko hore do pazuchy a stále si krásne zrovnaný. Bradu tlačíš dolu, aby si mala esovité prehnutie vyrovnané aj v krčnej chrbtici. Daj si pravú dlaň na pravý bok, otvor ľavé koleno, pokúš sa ho položiť na zem, ale nesmieš pohnúť pravý bok dohora. Radšej nehaj koleno nad zemou, ak to nedokážeš. A dýchaš brúško stále dolu do chrbtice. Výborne, vráť späť. Chyť sa za obidve predkolenia a poď krásne hore do sedu. Hop! Otočte sa k nám. Dajte si nožky do tureckého sedu a ideme sa vydýchať. Pozri sa najviac doprava a hore hlavkou a bradu tlačíš na hruď, uvoľníme krásne všetky svaly na krku. Výborne, vráť sa späť. Pokruž ramena dozadu. Zajtra budete určite cítiť ramena z tohto cvičenia dopredu. Chyťte sa vpredu, vyhrbíme, chrbátik prestrečlená. Iba potiahni hore pravé rameno a šikmo doľava. A zase daj ľavé rameno a šikmo doprava. Výborne. A pôjdeme predposledný nádych. Kam nadýchaš ten kyslík, kam ho zoberieš do balónika, hej? A poď, obrovský balón, nafúkni. Podrž. A vydýchni. A ja nielen tlieskam túto mojim babám, ale hlavne vám. Cvičte s nami, ste skvelí. Pridajte sa, babi.